Dnes varíme grillovaného lososa z tagliatelle. V hrnci privedieme vodu do varu. Pridáme do nej tagliatelle, čiže cestoviny a necháme variť. Naražeme všetky kúsky lososa, ktoré pečieme na rozpálenej panvici s repkovým olejom. Pečieme ho vždy len na jednej strane. Pridáme štipku morskej soli a parfumujeme vetvičkou tymiánu. Dáme čierne korenie a na záver ho dobre poprelievame maslom. Keď sú cestoviny hotové, scedíme ich. Časť vody z cestovín necháme, ostatné vylejeme. Do tejto vody pridáme maslo a nadrobno nasekanou petržlenovú vňať, pár kvapiek limetky a necháme chvíľu redukovať. Nakoniec do toho pridáme cestoviny a varíme na miernom ohni. Osolíme, pridáme čerstvý petržlen, maslo, olivový olej a dovaríme. Keď je losos hotový, môžeme servírovať. Na záver ozdobíme sakurou, nastrohanou kôrou z limetky a polejeme opäť olivovým olejom.